Troska Natky. Chcem se opýtať, koľko druhov cestovín máte v Taliansku? Okolo 300. Oh, 300? Oh. Presne neviem. To ako s milenkama. Tiež neviem presne, koľko som ich mal. No určite. Talian, šéf kuchár. To je kombinácie, po ktorej ženy túžia. Nejako sa vyznáš. Veď sa na neho pozri. Môžem ešte minútku? Aká je vaša najobľúbenejšia cestovina? Uf, to je tásky otázka. Radcej mi spýtaj, či sa mi páci viacej bruneta alebo blondína. Skôr brunet alebo blondín. Ale vtipný je. Strašne. Mal by menej trepať a viacej sa sústrediť na varenie. Tak je buzina, ktorú vkladal do trúby, nevyzerala moc dobre. 15 minút a pochutnávame na pravý neapolský spenatový lasagne. Neobjednáme si radšej pizzu. Ale Tomasko, robiť pravý talianský pizza budeme budúca týzden. Ale ja som hladný už teraz. Ale Maco, vydrž. Odoka.